Čet, mal som pripravené oblečenie, mal som pripravené to biele tank top tričko, čo včera. Položil som si veci na vecko, tam je taký priestor. Položil som si veci na vecko, išiel som na vecko, išiel som spláchnuť a neviem ako by tie veci padli do hajzla. Tam aj mi padli do hajzla. Píči, jak mám zavrieť ten kufor more. Jak som sem došiel? Kartička, toto tu nechávam. To mám. Ja, Pipi, ale vie. Pipi, ale vie. Ja, want to ticket. Ja je on do WhatsApp. Mohli mi si nezdať proste s 350 ľuďmi raid pred 6 hodinami. 350 ľudí sa došlo pozerať proste na to, jak spí moc nerd. Ty super peky. Ale ďakujem. Ty koko, jaký spoiler. Čo ti je? Minka by skapala. Už je tým kosmovom, nesúhlasím. Jebe. Pustí chlasta z rána. Z rána, čo ti jebe, to je úlet. Proste alkoholik, to je pič normálne. Čo poviete, stratíme aj ďalší tento? Stratíme aj ďalší tripod? Dobre, musíme stať niekde bokom a ten kufor musíme nejako zavrieť, lebo sa roztrhne a rozjebe sa to po celé lodi, tak ma vyjebe do vesmíru. Boha, my dojdeme až 15.45, pôjde 2 hodiny. To nie je zle. Koko, to je úlet, aký si ťažký. To nie je normálne. Slnko, upír. Tá boha, tak miluje. Tak som rád za moje rozhodnutie nebrať si check-in kufor, čiže to si neviete predstaviť. Keby som mohol, tak iba s ruksakom. Ale kvôli technike nemôžem, no. Čeko, ja to sa. Čo si bláze? Bim! Asi tam sem, uvidíme, koľko tam vydržíte. To je loď? Nie, bicykel. Si myslíš, že idem nepripravený na takýto výlet? Pozerajte, ako správny alko. Proste mám pokyno ploskačku spiť. Asi slovak na výlete. No, dúfam, že som dobrá nástupná, pretože aj táto loď vedľa je pipi puket pipi. Už choď, more, to kedy dojdem na to pipi? Voda je nádherná, normálne by som si z nej srkol. Normálne by som si tak chlipol, že... Nehovoríme o chlípaní, tak... Dostal na jeden čuc. No fajn. Ja rozbitý? Nie. Neviem, o čom hovoríš. Svit svi na rameno. Ja líbi. Počkáme, pôjdeme 2 hodiny. To rýchlejšie plávam. Chceme ísť von, tak to máte blbe. Choďte, ja vás nedržím. Mňa držíš za vajca. Je, tak to sú tie hrozienka, ja, že čo ma tu toto, čo mi tu zavádza, také dve malé hrozienka vysušené. Pohače, dneska budem toxic, úplne to cítim. Len potrebuješ dobrú chalku a bude dobre? Šéfko, ja som jednoduchý chalan s jednoduchými stravovacími návykami. Kam plujeme? Do dáli a ešte dál. Mária tvoja. Jebem sa. Boha, ťažký ste do piče. Pribrali ste v tom Tajsku. Neviete si predstaviť, jak ma strašne režete. A to asi je vďaka tomu, že na mňa svietilo to slnko priebať. Jo, práve som si proste dal pestečko do ksiktu, hej? Kvôli vám. Chceš takú tašku dáť? Či koko tam? Tu nechceš druhá niečo nechať, niečo vytratiť? Yeah, thank you. Sorry. Ivan, yes. So, can you please wait maybe? Sorry? 5 minutes? Yeah, okay. Because I need to pick up the other guests. Yeah, okay. I will. Yeah.
že ešte nejakých ďalších má zobrať, takže či by sme tu počkali. You wanna go like with this? No, it's okay. Tu akože čo ma chcel akože niesť, alebo... No ale rýchlo, presne, nešlo tak rýchlo. Ja už mám svoj vek. A je teplo. Nie, že ma to klepne. Pozri, ja zem budeme chodím na kopovadičko, vidím. Tak pôjdeme pre rum. A limetky som si patrične kúpil. Na tie 4 dni, takže chillin. Sa mu ide tak rýchlo s kufríkom na kuriečka. Som mu mal dať môj ruksak a on extrémuje. Tipe kúka do zemna ide po pamäti. Boha to keby som vedel. Tak mu poviem, že bereme ten vozík. A tlačí ma. Lol. Toto je pravdepodobne asi nejaký ten shelter, keby bolo tsunami. Pozerajte na to, hore je takým veľkým tsunami. No my sme si dali celý ostrov práve pešo, mám taký pocit. Lol, tu sú moči. Pozrite sa na to, normálne moči. Nienka by bola nejaká načera. Ježiš, to piču, ušiel nám. Takže to mám chodiť s vami teraz, 4 dní. Tak som si odjebal odjakiaľ práve. Tak sem, keby som mali sám, tak ma vyjebli. Chlapci, tak ja urobím taký veľkom drink, jak nikdy. Tak to si zbrím. Hello. Hi, you're checking in? Ah, yes, I'm checking in. May I have your passport, please? Yes, of course. Dobre, za toto si zaslúži kilo, nemám, ja som chcel dať 20, ja ideme niekde kúsok, ale za to tomu dám kilo chalanovi. Tu sme. Tak, to si jebe, bráško. Poď. OK, thank you very much. Kupunka. Ó, počkajte, musím vás dole. Dobre, evidentne. Tak, tu je aké teplo. Chlapsi! A devčence. Máme tu pekne chladničenku. Čo som mal pripravený tu napríklad? Najprv som myslel, že 20, ale ja som myslel, že ideme niekde po... Na mape to vyzeralo, že ideme po pripíri. Proste, že minútku. Ja musím trošku počkať otvoriť, lebo teplo tam je ako kokot. Keď by to byť otvorené? Ostaň otvorený, ty pičus. Ale ostaň otvorený, nezatváraj sa. Takže tam máme bazén, evidentne aj bar, lehatka. Vek sa ozval. Čekajte, tam si vás. Ježišik. Ja som zrazu pierko. Čiže ja som normálne zrazu pierko, ty kokos. Čet. Vítajte na pipi. Bim. Čo si blázen. Ako to šlápanie je v pohode, pokiaľ nepôjdeme... Čet, vy si neviete predstaviť tento backpack teraz, jak je nafulovaný. On má proste asi 40 kg. Poď. Bim. Je tu aj mrazák, fog. Máme tu aj mrazáč. Ja nemám kolu. Nezobrali sme po ceste kolúčet. Tento CV bungalov stál akože brutálna kúpa. Všetko naokolo je 150 na noc a viac a nemá tu poriadne ani CV. Toto sa mi na Airbnb podarilo nájsť, konkrétne táto izba za nejakých 70 niečo euro noc. Chlapci, do mňa zomateče, jak keby som... Dobre, ale vy si fakt neuvedomujete, jak je tu teplo, jak je tento ruksak ťažký, toto je normálne plná polná, a keď ten posledný kopec, čo sme dali, normálne som na seba hrdý, že som neskolaboval a aktuálne po mňa neletí nejaká helikoptera záchranárska. Chlapci, tak by som sa švácol teraz do bazéna, počkajte, pozriem, či tam náhodou nie sú s ceckami. Sú tam nejaké dve. Hej, jedna sa opaluje, hore bez. Piči, moja, ale to takto nepude. Joj, ten Infinity Pool, na ten sa teším, tam by som dal teraz takú bombu, jak Kevin sám doma. Teraz dobre pozerajte, čo z toho ruksaku vytiahnem, hej. Len toto má tak 3 kila, 3 ton 500, kilový adaptér, HDMI. Adapteris, všade sa mi adapteris, HDMI, transmitér, projektor a ďalších 5 adaptérov. A ideme sa pozrieť. Ideme vás zobrať backpackom a potom to tu skúsime obehnúť DJI-kou, jak to tu pôjde na dvoch simkartách. Bez nejakého väčšieho rozmýšľania som pozrieť, že čo je tu? Viete, a tu na je proste skriňa. Lenže do piči, tu sa môže skovávať taký pičus. Ramena mám dojebané jak blázen z toho, z vás teda. Dúfam, že tu nenájdeme žiadneho kamaráta. Toto je cute. Tam to ide z pláže, tá hudba, čiže tam je nejaká ťažká party. Á, tak to tu hrá. Čo je, OK, môže byť. Tak to nám tu hrá. Máme lehatenka. Tak to tiebe. Tak to tiebe, bráško. Čo tu máme, drinky?
No, pekné. Ceny sú tu na to, že sme takto úplne od prdele. Tak sú tu veľmi pekné. Hello. Just checking, ale akože niečo si asi aj dáme. Jeden zaslúžený. Jeden orosený zaslúžený. Na zdravie. Chlapci, ak to znamená na mňa vybehne nejaký pavúk spod toho stola, tak zažijete pískot, ktorý ste ešte nepočuli, že viem vydať. Té. Úlet, čet, vítajte. Som rád, že ste tu so mnou. Som rád, že tento subatón cesty okolo sveta sa dostal až na pipi. Srk, dobre, pozrite sa. Ale ty, čo ste mali už 18, hej? Ty, čo ste nemali 18, tak nikomu to nepovedzte. Takto, ja milujem cestovať sám. Je to proste ukľudňujúce. Tak, nie teraz, hej. Toto nepovažujem za cestovať sám, pretože som v konštantnom strese. Som v konštantnom strese kvôli niečomu. Takže toto není pre mňa dovolenka a neužívam si to tak, ako by som mohol. Teraz. Ste položení, žijete, fungujete, všetko funguje. Mám drinčík a mám neskutočne nádherný výhľad. Teraz si to tých pár minút užívam. Ale to je také, že polku dňa si užívam a polku dňa mám stres. A keď akože dáme z rovnice preč stream a subatón, milujem cestovať sám, pretože je to ukľudňujúce a ja mám rád byť sám so sebou, so vlastnými myšlienkami. Čo je podľa mňa akože veľmi, veľmi dôležitá vlastnosť v živote, ktorú by ste sa mali naučiť. Tí, ktorí to teda neviete. Tí, ktorí to viete, tak pok. Tak je to pre vás veľké pozitívum, pretože v momente, keď sa naučíte byť sami so sebou a naučíte sa proste jednoducho cestovať, a nie že cestovať sám, ale byť sám, byť v pohode sám, že vám nikto nechýba a že ste OK a že ste v kľude a že sa máte dobre a že ste šťastní. Toto keď sa naučíte, tak si v živote môžete nájsť partnera a budete šťastní aj s ním a ešte viac. Nebudete na ňom závislí. To je najdôležitejšie. Najdôležitejšie nájsť si životného partnera v momente, až keď ste šťastní sami so sebou. Pretože není nič horšie ako hľadať si partnera kvôli tomu, aby vás urobil šťastný, lebo ste nešťastní. V tom momente máte prúse, máte problém. Ale tu v Thajsku, sú jumping spiders. Znie to strašne, ale sú to najviac cute pavúky na planete. Čet, nerobím si prdel. Ninka si za mňa robila srandu a natáčala si ma. Ten pavúčik bol takto na stole, na pláži a ja som cvrkol trošku zo sprajtu, lebo tam je cukor, viete, tam je proste jednoducho, trošku som mu cvrkol zo sprajtu. Tie pavúky vnímajú, ja vám hovorím, ja keď tu nejakého nájdem, ja vám ich natočím, aby ste mi verili, aby ste pochopili, o čom rozprávam. On, prisahám vám, čet, ten pavúk nadviaže očný kontakt. On sa na vás pozrie, že a kúka na vás. A pozerá na vás. Potom sa... A rieši okolie. A ja som mu presne hodil tú kvapku toho sprajtu. On došiel k nej, cuckol si z toho, kúkol sa na mňa a začal sa tak nejako upravovať. A ja som mu zakýval. Čo? Ja viem, že to bude znieť vtipne. Ja iba tak sprdel, ja iba, že ahoj. A on s tou ručičkou, alebo čo to má, tou pacičkou, on iba, že urobil takto. Ja som skoro odpadol. Tu tieto 4 dni by som určite sa dať takým spôsobom, že ráno sa aj nejak, do obeda sa nejak normálne zobudím, trošku sa poopalujem, to bude pre také ranné vtáčata a potom pôjdeme na nejaký výletík. Najklasickejšia, typická vec, ITčkára a streamera, týko. Prvá vec, čo keď sa napojí na Wi-Fi, je speed test, ale keďže sa mi nechce ani otvoriť stránka, tak... A ja si proste hovorím, že prečo tak počujem vietor? Však je zavreté okno. Nevidím, že bol odklopené, otvorené. Koko, to je sieťka. Vyzerá to ako spadne, že hej. Vyzerá to totálne ako farka. Dobre, poďme nájsť nejakú dobre hodnotenú reštauráciu. S hladnými očami som objednával, že objednal som si tompu, kuraciu, a tempurované krevety a tempurované squidy, chicken satay, a Jack s kolou a fantu. Ty, koko, to čo sa súbe tam. No tak ja som dobrý retard. Prečo mi je došlo? A kde mám polievku? To asi rýchlo zrušme. Asi rýchlo zrušme tú polievku. Ďakujem.
Tipek trošku kávu. Tak toto hned vidím, že je čerstvé čet. Ještě ti budem na fitko těhoto. Já jsem to reálně zjedl. Všetky, já už mám desert už dávno objednaný. Ak to hned pôjde von, dobre, tak pôjdeme nejaký, pôjdeme niekam na nejaký kyblík. Predpokladám, že v bakete je záloha. Chlapci, tak to asi bereme na cestu. Tak pôjdeme do rady a bereme na cestu. Co dáme, aký ban, aký dáme baket? Co to bude? Kybel chlastu, poprosím. Chlapci, to ešte len tento ostrov zo mňa spraví alkoholika. Toto musíme utvoriť v Bratislave. Čiže toto je taký marketingový biznis koncept do mesta. Proste paket stánok, že... Jebeš, ak tam by boli, viete si predstaviť, tam by boli rady normálne, že až do vesmíru. To je normálne. Chlapci, keď toto vypijem, ja sa budem, ja budem rád, keď dojdem po svojich náhodov. Nemusíš vrátiť, ten kýbel je v cene. Ten kýbel je v cene, čo je... Ona sa ma pýtala, že či chceme medium alebo very strong. Čože tak daj very strong a fakt je to naložené jak blázen. Čo je to je najlepšie mojito, aké som jedol za... jedol? aké som pil za neviem akú dobu. Tak tento ostrov je raj pre alkoholikov. Tento ostrov je reálne raj pre alkoholikov. Tu len keby si 30 dní žil ako alkoholik, tak ušetríš normálne, že na vilu ty kokot na Maledivách. Nazdar. Čo tá vodička? Ja viem. Hello. What's that water? Kukos, pozri, jak sa dá behom 4 minút, čo ješ na vecko, zažiť 3 ujebané situácie. Dojdem na vecko, obyčajné vecko, akože klasický hajzel, obsadený, a vedľa bola taká nejaká úplne mikrokutica a tam upísované, že mám piče, ja sa poštím, nepočkám, idem tam. Čurám a hore najväčší pavúk kokos. A teraz vieš otázka, že nemôžeš zastaviť čuranie, lebo to bolí ako kokos, ale to proste zlé. Prosím, ostan tam, ostan tam. Ja že dobre, zvládol som to, mal piči, ja si spal. Pavúčina jak blázor, odchádzam naspäť a proste popri ceste, jak odchádzam, 3 babenky na bare. A už ma ťahali na bari, až ne, ja už musím ísť, ne, ďakujem. Ej, a vyjdem von a potom ďalší chalaň, že ej, odkiaľ som, že Slovensko, že ej, my sme z Nemecka, že ne. Toto je inak, ja toto plne nemusel. Normálne, 3, to je proste, že takto emotions, že. Hej. Hello. Thinking about refining the lychee mojito, it was excellent. He needs extra strong. No. Just... Trust me, he needs extra strong. dal som si teraz mango, som jak to bude chutiť. Mango? Hej, nech to trošku vystriedáme. Jebe, aj to mango je neskutočné. Ja chcem stihnúť raňajky, mňa strašne zaujímavé, ako budú vyzerať raňajky, ja si dám budík na 9. Je... Ty vole, tu. Ale však dobrú chuť, ne? Však... Dopapaj pitinku. Čo si jeme? Ja to proste od nášho príchodu, toto bude checkpoint nášho suitcase týpka. Tá čapica, čo tu proste jebol. Nechal si poklop dole. Tak to bude nejaký hadík, no. UV test. Čo je bez debaty? Dneska mám z celého výletu v Thajsku najviac nakúpené. Je to frajerina ísť do pšinský kopec s 2 promile. Tu na psovi nič, pes v pohode, ale ako cez do pšinský kopec s 2 promile, tá to je frajerina. Šmitec. O druhej šmitec. V noci bude ticho a u Debiho u ucha len taký komar, že bzum bzum brek. Chalani neojebovali, 2 kybliky asi piči. Nepoznáte, že ma takto nepoznáte, chlapci ma dneska ako v cetu dosať do nálady.
Hmm. Ale o čom by bol ten sabaton, ty kokot, jak Sabrina, ty kokot, mladé čarodejnice. To ste ešte ani nežili niektorí, keď táto šmakocinka chodila v televízii. O čom by bol tento subaton, keby neboli nejaké subatony aj s drinčíkmi? Aj ti to prospieva. A komu ti prospiejete? Zapamätajte si. Neviem, čo som chcel povedať. Podľa dobe došlo proste píska. Pískanica. Jebe? Pardon, 4. 4 eurá. Toto stalo 4 eurá, chlapci moji zlatí a dievčatá. Líči mojito, teraz mám mango mojito, mal som dneska dve mojita. A nebudeme si klamať, akože nie som úplne, že... Máte samčeka komára, hej? Predvediem vám samčeka komára. Mám 20 cm. Som proste jeden veľký skurvisín, ktorý je proste, že absolútne nechutný, ale je tam veľký komár. A sadnem proste k rastlinke a moja nejaká proste, že môj životný cieľ a fungovanie je, že je kvietok. A dojde proste komár, žena. Proste, že female komár. Maličká kurva. Proste úplne, že bidi. Ani ho nevidíte. Ad 1 sú tie dve verzie. Jedna verzia toho ženského komára, ktorá robí, ale to je úplne, že mindfuck, jak sú inteligentné. Dojde k vášmu uchu. A pri uchu vám proste jebo sa vám pri uchu a vybaže. A nič odletí, lebo vie, ešte ste hore. A potom na tretí krát a vyba nič. A sadne, že? A saje vás jak takého skurvisina. Dojde proste, komár dojde, žena komár dojde, sadne, zistí, že už spíte, zistí, už ste povolní, už máte piči, už proste pustíte, lebo už máte piči, už proste, tak s chlapom, čo je proste ožratý, zrazu je ožratý, zrazu proste mi kúpi kabelku, zrazu mi proste dá tú dovolenku a tú autíčku a tie kabelky a tie topánky, proste sadne a saj. Potom sa zobudíte, to je malý jak kokot, proste úplne, že jebe to, čo bolo. No a to je komár žena proste, malý pičus, ktorý proste lieta, skúša a v momente, ja si nerobím piču, tak to funguje v prírode. On skúša pri tom uchu. To je ten dôvod, prečo ten komár vám lieta a pičuje pri tom uchu, pretože čaká do momentu, kým zaspíte. A keď zaspíte, sadne a cúca. Modlivka? To isté. Modlivka proste úplne, že... Modlivka, prosím, to je to isté. Ty? Dobre vyzerá, dobre. Poď. Veľká záva, užije si a potom ham a zožere vás ako skurvisina. To je proste príroda. A vysvetlite mi jednu vec. Všetci sa tu proste teraz idú pojebať z toho, jak jednoducho tvárime sa tu proste, jak neviem čo. Komár, žena, cuca, krv, je tá agresívna, chlap si proste veľký, prosím. Majte úctu k tým veľkým komárom. Chlapi, majte úctu tým taký tým nechutný veľký komári, čo sú. Dajte mi v špiny jednotku, čo vidíte takého toho nechutného. Ne chlapi, ja tam vidím nejaké ženy. Ich sa nepýtam, ja sa pýtam vás chlapov. Keď vidíte tie veľké nechutné komáre, také tie, že fakt také tie obrovské komáre, keď ich vidíte, dajte mi jednotku do četu a hovoríte si, ty kokot, jaký nechutný, zabijem ho, dojebem ho a neviem čo proste, kokot, obrovský komár. Dajte mi jednotku, že ho zabijate. Oni cucajú nektar. Oni si lietajú a cucajú nektar. S kvietkom. Oni sa vás nedotknú. To je samček, ktorý lieta
a cuca květinky. On se vás nedotkne. On vám nič nespraví. Neškodný! On si len lieta a cuca nektar. Kokot z květiniek. To jsou tie malé... To jsou tie malé... Female... Tie malé špiny, čo nás prostě kúšu. To je ženské pohlavie. To jsou tie females v moskitos, ktorí nakladajú vajíčka a cucajú krv, aby sa mohli rozmnožovať. Ty kokot, samostatný dokument na YouTube toto. Máme takú nenápadnú misiu, lebo dal som nám modem, ktorý spadol dole do džungle. A mne sa ho akože nám nechce hľadať, ešte keď mi ho nejaká mačka ujedne. Nože, idem spať do piči, ale kokot, uletel mi modem von oknom. No tak kokot, ako si myslíš, že mňa to baví proste ísť hľadať do džungle do piči o 3 ráno, či koľké hodín? O 4 na 5 ráno myslíš, že ma to baví si hľadať do džungle modem?